Ну, вдяка Богу, вже си ту. У саду с ними не дало витрижати. Со мною то не буде о ніж легше. Ну, а чо? No, náhodou, nerobí to dobrotu, keď je dievča tak dlho mimo domov. Sú z toho len reči. No, keby sme žili v 18. storočí, tak sú už asi nevydám. No, tak čo tu postávate? Pripravila som vám niečo perfektné pod zub. Poďte. Ak by sa niekto spýtal, aké to je, keď človek bojuje s rakovinou, poviem, že je to podobné výstupu na Everest. Teraz som odišla zo základného tábora, ale cesta sa ešte neskončila. Mala by som pokračovať, lebo každý krok sa počíta. A každý krok bolí. Ale teraz si na chvíľu rozložím stan a užijem si výhľad. Že to s metaforou a výstupom na Everest preháňam, som 15-ročná dievča s rakovinou. Môžem si preháňať, koľko chcem.